Zdravím, vítam vás pri ďalšom diele chili testu. Dnes budeme testovať jednu vzorku zaslanú od Maťa a jedná sa o 7Pod Lucy. Veľmi špeciálna vzorka, je momentálne nová na trhu. Vytvorená Nickom Duranom z UK, z Anglicka. Jedná sa o hybrida medzi Nagou Viper, bývalou svetovou rekordmánkou, a 7Podom Red. Takže samozrejme, že to bude šupa. A pomenované je to podľa jeho céry. Pozrieme donútra. Bože. Vidíme? By to bolo dobre vidieť. Tak. No, toto poteší človeka, keď vidí. To vždy poteší, samozrejme. Bože. No dobre. Takže takto. Placenta je pomerne malá. Semená už vyzerajú. Semená tiež pomerne veľmi malé. Cíti tú zlobu. Zloba visí vo vzduchu. No. Takže to tak zahodíme. Zahodíme. Pálivosťou by sa mal 7Pod Lucy pohybovať okolo milióna. Klasický 7Pod. Od tých 700 000 do 1 200 000. Uvidíme. Je to v podstate prvý tohtoročný 7Pod, ktorý má No, v podstate je to prvý tohtoročný 7Pod na teste. Ale tento rok máme tých 7Podov veľmi veľa. Pod Lucy. Radosť ochutná. Dobrú chuť. Už to začína nastupovať. No. Ale ma striasli. No. Určite to nebude patriť medzi moje najobľúbenejšie 7Podové odrody. Vzhľadom to, že je to kríženec s Nagou. Aj na Nagy nemusím. Pálivosť je vzadu v krku na podnebí. Na špičke jazyka hore na podnebí.
Bohužiaľ, nemôžem ešte opísať chuť, lebo stále cítim ešte hnojivo. Ale to úplne normálne. A to si človek zvykne. To sú vždy tie prvé plody. Každopádne tá pálivosť je veľmi drsná. Vzadu v krku je... nie nagy. Je hnusné nagy. Tak trošku mi to pripomína Nagellack Braun, tou pálivosťou v krku. Tiež taká podobná Nagová pálivosť pri skrížení so Sevenpodom. No, každopádne je to drsná vzorka. Milión si určite zaslúži. Pálivosť je obrovská na špičke jazyka a strašne vzadu v krku a hore na podnebí. Strašné. Skutočne strašné. Maťo, dobre ty. Píše ako Božena Nemcová. Taký ten voľný nagový nábeh. Strašná pálivosť vzadu v krku, hore na podnebí. A na špičke jazyka trošku z toho Sevenpodu zbytok, je to naga. No, po odoznení tej hnojivosťovej chuti nám začína nastupovať chuť. Taká podvolná, sladká chuť kinézu. Stále je prekladaná pálivosťou vzadu v krku a hore na podnebí, no je to hnus. Je to silné, je to strašné. Áno, treba. Určite áno. Sevenpod Lucy. Určite na ňu nepozerať ako na Sevenpod, ale ako na nagu.
pomerne začínajú páliť pery a vpredu pod jazykom. Veľká je to silná. Keď si omyslíme tú prvotnú chuť, tak chuť je dobrá. V podstate každá paprika má dobrú chuť. Ide len o vnímanie našich receptorov. A teda, čo nám vlastne chutí. Cez ten spálený krk nie je tá chuť nejako výrazná, ale chinenzová chuť, aroma veľmi silná. Nagová chuť poprekladaná sevonpodovými takými slabými intervalami, že páli na jazyku, potom zase v krku a trošku chutím ako sevonpod, ale stále je to naga. Drsná vzorka, Maťo, áno. Som zvedavý, co ešte pripravíš tento rok. Ale bolo to pomerne silné. No. Pálil ako keby náhle odišla a drží sa už len na perách. Tradične. Ináč, chuť. Mám pomerne silno mi to spálilo podnebie vzadu a krk. Takže tá chuť zrovna nejaké extrémne nevyniká, ale je to dobrá paprika, chuťovo určite áno. Samozrejme ja radšej zostanem pri tých klasických sevonpodoch, prípadne trinidadských verziách. Ale chuť chinenzová, podobná nage, nahorkastá, vpredu, v ústach, trošku v krku, veľmi silná pálivosť vzadu v krku a podnebí hore vzadu. A jemná na špičke jazyku, no jemná, silná, ale v porovnaní s ostatnou je slabšia. Vzorka je tu pomerne ešte raritná, myslím si, že ešte nie je také nejak extrémne rozšírená a odporúčam pre tých skutočných fanšmekrov, ktorí majú radi nové odrody, vyskúšať. Takže ja ďakujem Maťovi za vzorku. To bolo z dnešného videa všetko. No a my sa vidíme na budúce. Takže čili zdar.